vás poprosiť z toho pliecka. Tak si pozrieme. Tak kilo. Kilečko a pol. Dajte mi to celé. No. Ešte niečo? Ďakujem. Hotovo. Rovných 5. Ďakujem. Dovidenia. Majte sa pekne. Mladá slečna. Dobrý deň, máte stehno? Stehno. No, tu... Tak, dozadu. Máte šťastie, práve prišla čerstvá várka. No, tak kilo a pol poprosím. Kilo a pol stehna. Miňo! No, za koľko vykostíš stehnov pre mladú slečnú? 7 minút. Vydržíme, nie? Dobre, koľko? 7 minút? No, teraz si bol rýchlejší. Ešte niečo? A plúcka by som rada... Miňo, aké sú plúcka? To by som To nebral. stehno iba ďakujem. Dobre, ďakujem. Chvíľku strpenia, no. Mladý pán. No, ja by som si prosil ladvinky. Ladvinky, Miňo, ladvinky? Minúta! Za minútku, vydržíme? Vydržíme. Pečenka jaká? Tvrdá! Tvrdá biela pečen, krásna. 2 kg. 2 kg, výborné, bude tam 2 kg. No, zober z toho včerajšieho. Dobre, tak chvíľinky. Tak fajn, aj bačovia sú už modernizovaní. Tak môžete nám aspoň povedať, čo robíte vo voľných chvíľach, okrem četovania, netovania, metovania a tie ostatné veci? Pozeráme Dolores, bojivo, nie? Bože, jebača, tak ako hovoríš. V minulej časti ste videli. Ahoj, marihuanita. Povedz to ešte raz? Marihuanita má problém. Hau. Mali by sme zavolať veterinára. To je ten veterinár, čo som ti hovoril. Ježiš, to je ten švihnutý. No, trošku. Marihuanita zomrie. Krásne jatky. Pam! Buenos Aires Kolibas uvádza Dios moro. Eterno quiero. Oh mio quiero pagado. Dolores. Pedro Cundés ako Juan Carlos Ureña. A Manolo Menzes ako Jorge Ramírez Jalapeño v mexicko-brazilsko-ukrajinskej telenovele Dolores. Parte 1/6% El bankrotto de Mureña. Časť 16. Mureňa je na dne. Dobré ráno, Mureňa. Jak tož máš moje šaty? No, sú mi trošku tesné, ale... daj mi tú kávu. Nie. Čo si to dovolíš? Prečo máš moje šaty? Hej. Drahý priateľ Mureňa, dnešným dňom ti chcem oznámiť a spolu so mnou čítaj. Nadobúdam celý tento majetok. No, to znamená všetko. Celý ranč, farma, haciendy a samozrejme aj šaty sú moje. Jalapeňa, Áno. už to konečne pochop. Je to môj ranč, Mureňov. Nikdy to nebude Jalapeňov ranč. Jedine cez moju mŕtvolu. Je ti to jasné? Cez moju mŕtvolu. Ty sedlák, haló, čo tam máš? Máš tam nasrané? Ukáž sa, otvor hlavičku, ukáž. Kto tam je, haló, odlite sa. Počkaj, Mureňa, kľud, zámoček na ústočka. Čiže cez tvoju mŕtvolu, áno? Áno. Pablo, Esteban!
Dame Giero. Poďte po ňo. Mureňa je Giero. Počkaj, chlapci, počkaj. Nie, Chalapeňa, počkaj. Povedal si, že som sa porozprávať. Chalapeňa, Počuješ? Chalapeňa, je to môj ranč! Počuješ, Mureňov ranč, môj ranč! čo si to povedal? Každé jedno steblo trávy mi tu patrí! Ty počuješ to, ty? Au, a ani špendlík ti to nepatrí! Do prdele! Chalapeňa! Mureňa, odchádza sám! Si choď, ty. Toto si zober so sebou. Mimochodom, chalapeňa! Trtko! Si trtko! Majte mu! Te quiero de mientras siento tu mientras. Už mesiac prespávam v maštali. De trabajo. Studená maštal mi poskytla príbytok, No, Pateco, te quiero de Mureño. ale moja hrdosť Mureňu je stále tu. Je nezlomná. Te quiero. Povedal som si, začnem od piky. Po celom dni je človek naozaj zlomený. A keď som si spomenul, akým životom som žil predtým, niekedy to na mňa proste doľahne. Celý ten ranč, ktorý patrí teraz Chalapeňovi, bolí to. Ale nevzdávam sa. Stále sa snažím byť nad vodou. Jalapeños, Povedal som si, Chalapeňa ma nikdy nezlomí. Žijem v podstate životom, aký som žil predtým. Dodržiavam rannú hygienu, aby som nezlomil svojho ducha. A takisto sa udržiavam v fyzickej kondícii. Osobná hygiena je nadovšetko. Mám pocit, že v mojom živote sa veľa zmenilo. Kde sú tie časy, keď som chlastával tekilu? Teraz chlípem vodu. A keď mi kundita vždycky dávala čerstvé ovocie, teraz jediné, kto sa o mňa stará, je moja príroda. Ale je čas, aby Mureňa vkročil do nového života s holým štítom a čistou riťou. Nevzdávam sa. Na budúce uvidíte. Môj starý dobrý kamarát, ja sa o teba postarám, môj... Charakter! Myslíš si, že Mureňov charakter sa dá kúpiť? Áno. Nie. A čo toto? Takúto dobrodku robí iba Lolita. Daj to sem, nech to len tak prebehnem. V slovenskom znení účinku.